OK, čus, zdravím vás C++ Maker a v tomto dieli si môžeme ukázať to, čo ste videli už hore v názvu videa, a to bude pár takých možno užitočných príkazov ako wirestream, jednotka hack, tak aj v tomto príkazovom riadku. No a mám tu pre vás takú ukážku ešte k tomu, čo napríklad takto tu na začiatku čakali 5 sekúnd. A čakáme, tu pozrite sa môžete pozrieť, ako to vyzerá. Proste napíšeme napríklad miesto 12, ale 100. Tak čakáme. Proste znova čakali 5 sekúnd a dám to od začiatku. Ale keď napíšem 112, stlačte Enter a spraví tú zložku OK. Stlačím Enter, zapípa to, spustí do Google, alebo proste čo chcete to spustí. Úplne hocičo, to môžem vypnúť a spraví to túto zložku, OK, ktorú môžeme vypnúť, stlačíme Enter, znova stlačíme Enter a znova to spraví proste tak a znova nás to vracia. To môžem vypnúť, takto OK, to vymazať a toto môžem vymazať a ukážeme si, ako to vlastne funguje. Takže to zapneme, tutorial 2, to ešte stiahnem do hack, čo je to. OK, takže a tu si môžeme ukázať tento projekt, to je ukážka. Áno, systém hack. Tuto je všetko, takže tých pár príkazov. Toto, sleep, no tak najprv začneme iným. Inkou to viete, to je, to otvorte knižnicu. Using namespace, to pre to, čo to chce. Napríklad STD potrebuje cloud napríklad, keby to nebolo, že používame toto, tak proste by sme museli dať všade za cloud, cíl a endblock, tak to STD alebo hotky, čo my nechceme. Tak tu je toto, alebo ešte druhý spôsob, kde dáme using STD. Nie, to nie je ono. A neviem, to nepoužívam. Je to ešte lepšie. Zrejme to bude YouTube, proste to je cloud, ale takto. Treba si using, STD, cloud, ale to je blbosť, to je také divné a musíte to písať na STD všetko proste, ale musíte to písať na namespace proste, STD. Tak, tu je prvý príkaz sleep a toto veľké číslo, no nie je veľmi veľké, je to 5000, ale to sú vlastne v milisekundách, takže 5 sekúnd a sleep to vlastne vám to tak zastaví. Ďalej, to je systém, to ako by ste písali do toho príkazového riadku, až musíte spraviť takúto zatvorku, aby vydať tie blbosti. Takže titul, to je ten príkaz, že vám to tuto proste zmení, čo je tam napísané. Takže si sem tu mám, si to budem všimnúť, to názov na kašle. Potom int a, to hovoril minulom dieli, že to je také ľahké. To je proste, že v char sú také proste písmená, ale môže byť aj číslo. A pri char musíte zadať, koľko to má mať tých písmen. Keďže tam nedáte nič, tak to ráta ako iba jedno, ale pri int a, tak to je proste číslo, keď napíšete aj bilión. Je to jedno, koľko to má 0 alebo čo, ale je to číslo. Takže to je ďalší príkaz, tu je to teda char, tu je to call, to už viete, a to vypnutie je lomeno a, to tiež sa mi zdá, že už som hovoril, a lomeno n je ukončenie riadku, teda dobrý deň, napíšte 111, teraz cín a to sme si tu dali hore a akože čísla. OK, zadajte číslo ako teraz podmienka if takto, toto a rovná sa rovná, tam musia byť vždy 2 a keď je to číslo tak 112 a tá blbosť musí byť hneď za tým. OK, potom ak sa to tak stalo, tak napíše OK, ukončí riadok a bol to správne. To vysvetlíme si potom ešte, tu je toto zabijeme akože, no akože zabijeme to proste, tu je else a mine, akože vás to vráti do mineu, tenka hore a idete odnova.
Tu potom je to bolo to správne, tak je to správne. Vždy to musíte napísať. Keby to napíšem správne, tak aj tu musí byť správne a dvojbodka. Takže správne. Ja tam správne. OK. A ďalej je tu systém. Opäť píšeme do toho. A CLS, to je príkaz, čo vymaže vám vlastne, čo tam máte napísané. Teraz dať to stlačte Enter, to je znova a theme.get. To sa môžete písať hocičo a nemusíte aspoň písať napríklad theme a keď A už máte a prečo by ste museli tak vypisovať, tak radšej iba theme.get a tieto vypustím a ukončíte to. To je jedno. Teraz pravú zložku OK. To už také ľahšie, no neviem, nie je to ľahké, no. OK, sa vás to ešte spýta. A potom tu máte handle, čo ukončí tiež riadok, znova cinget. A systém, toto je znova ten príkazový riadok. MD, to znamená, že to ide vytvoriť tú zložku vlastne, teda ako som to pochopil. A OK, to je názov tej zložky. Potom tu znova všetko vymaže. A teraz znova píšeme do toho a dáme štart a hociakú stránku. Ja som zvolil Google, ale keď už dám YouTube, takto, tak pôjde aj YouTube. To je potom ďalší príkaz beep, ktorý vlastne robí tie zvuky. Toto je frekvencia, dáme tam napríklad 2000, takové je troška prísľavejšie. A tu sú zase milisekundy. A to je vlastne všetko, ešte return 0, to tiež je ľahúčke, to ukončí program. Môžeme si to vyskúšať, keď kompiluje, chvíľku počkáme. Čakáme. Dobre, napíšte 112, napíšeme 112, stlačte Enter, OK, tak stlačím Enter, spraví nám tú zložku OK a zapne YouTube. Vidíte. OK, to môžeme dať head. No, zapnete YouTube a ideme ďalej proste. Takže, tu. To by mohlo byť aj všetko k tomuto videu. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like, prípadne odber alebo koment. A môžete mi písať, že čo môžem spraviť na budúce. Ale ja už skoro dobre viem, čo spravím. Takže dneska sme si ukázali toto. OK, také príkazy možno užitočné. Na budúce si ukážeme niečo iné. Tak, zatiaľ. Čaute.